Celý čas? Dobre, si vedel, nohy. jak točíš. Nohu si. Alebo skús pustiť, či ti podobe. No. Ideme to točiť. No, dobrý deň. Dobrý den. Máme tu nejakú ponuku. Nie. Jako? Točíme tady, Nejaký porno. Točíme tady porno. ja mám takú A otázku. prečo musíš byť čaj? Keď točíme. Koľko, Hello, my friend. Prestaň celý čas Hello, my na friend. mne. Prečo aj na ňo nejdeš? koľko si videla za mesiac? Porno. Chceš sa zúčastniť tohto porna? 500 euro, jo? A když vám tady dám 700 euro za 10 minút, bude to rýchlo. Nami obidvoma. Nami To obidvoma. kde? To je málo. Tá 1500. No, už popremýšľam. Aha, a také 2000? dačo, že Tak to Aspoň. je dohoda. za Cukrík, za hej? cukrík mi ukážete cicky? Keď bude tých 2000 k Tvojho tomu. čvirika ti ukážem. Že keď bude 2000 k tomu, tá daj cukrík. Tu, Nevidno. To musíš dať. tu, má rád. Na nohu, podľa. Noha veľká, to vieme. A Saška, Noha malá. ale diera veľká. Ty si kokot.